Ahojte milí priatelia, tak nachádzame sa na Gala Nighte, kde sme sa dostali do 20 najlepších choreografií sveta s našou formáciou s názvom The Time. Teraz momentálne vlajkový pochod a toto bude riadna paráda, takže čekujte to. Po 7 rokoch sme vybrali do skupinky najlepších tanečníkov na workshope. Opäť skvelý úžasný workshop s Eneom, City Twins, sme si to opäť užili naplno. Tu tanec som spotený, ledva dýcham, ale energia úžasná, sme radi, že nás vybrali do výberovej skupinky, my spolu s Eneom mohli zatančiť. Ahojte, moje meno je Kajla. Ja som Nela. A ja som tiež Nela. No a my sme súťažné trio Head Will Roll, no a dneska nás čaká naše prvé súťažné vystúpenie v kategórii Urban. Držte nám palce zo Slovenska, čaute! Ahojte! Začali sme prvým vystúpením, keď sme len videli staré korytnačky, alebo pardon, korytnačky vo Vrábloch. To nás uchvátilo, sme sa prihlásili. A či zvíťazíme, to vôbec nie je o tom. Ide to o to, aby sme si zacvičili, priateľstvá vytvorili a cítime sa fantasticky. Šťastia, zdravia! It's time to dance. Bounce. Bounce. Ha! Bounce. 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 Let's get it on.
skutočne hrdý na našich tanečníkov a na choreografiu, ktorá sa mi podarila si mi pripraviť a som rád, že mala naozaj taký úspech. Makali sme na tom od septembra, bol nás cieľ a sen už na začiatku septembra ísť na gala show medzi 20 najlepších choreografií sveta a môžem povedať, že náš sen sa nám splnil. Toto je on. To N Dance Company, the time. Point of view and N Dance Company, the time. In second place, seniors, attention, here we have one. Always time for Dance Company, Parents Power. It's from D2E Studios, Unleashed. Bolo to super, veľa sme sa naučili a som rád, že sme tu mohli byť a dúfam, že prídeme aj na budúce.